Čo si proste zdravím mladších aj starších. Som tu späť, ja Martin, pri prvom dieli z tohto nášho Minecraft DayZ módu. Takže zatiaľ vytváram svet, tak čo by som mohol povedať? Tak nič. Čo je to vlastne DayZ mod? Budem to teraz natáčať namiesto normálneho Minecraftu. Si musíte, ako si ho stiahnete, tak si potom musíte namiesto default nastaviť DayZ originál alebo DayZ Snow. Ale ja si nastavím DayZ originál. Vlastne čo to je? Kto poznajú hru DayZ, kto pozná tak, hru DayZ, tak vie, o čom hovorím. Kto ju nepozná, tak bude musieť pozerať. Alebo nech si pozrie na YouTube nejaký let's play nejakého iného hráča. No a vlastne to je o tom, že to je normálna hra, že vy nie ste takýto kockotý panáčik, alebo normálny, lebo toto je Minecraft. Ježiš, ne, hneď zombík, ne. No a pridáva to vlastne ten mod zombíkov, ako ste videli, nových zombíkov, pridáva to zbrane, nové armor, antibiotika, obvezy, jedla nové, bicie nástroje, ako myslím, páčidlá a tak ďalej a tak ďalej. Pridáva to aj toto, vidíte, tam hore sú čestky na to, aby ste nazbierali nejaké veci. Takže to je na schvál. No a pokiaľ si chcete užiť hru ako ja, tak ja mám nastavené, nechcel som, options, radím vám, najlepšie to je asi tak na hard, ale ja si dám normál, aby ma nezabíjali. A neničiť bloky. Ako jedlo ešte dobre, vo výličke to je dobré, ale neničiť bloky. No a hneď sme našli nejakú novú vec, dokonca dve nové veci. Toto je fľaška, to je vlastne už vypitý drink, juice, alebo čo. A toto, nevidím to v ruke, iba teraz keď si pohybujem. No a to je vlastne, ako sa to povie, ako by som to mohol povedať, je to pasta. To dáte na zem, cez to prejde zombík a minie mu to health. Neviem, či ho to zabije alebo nezabije, ale viem, že mu to určite na 100% minie health. Hlavne si dávajte pozor, keď to dáte na zem, aby ste na to ešte vy nestúpili, lebo to sa mi už párkrát stalo, že som si dal v dome, lebo tak môžete nájsť aj opustené domy. Že on si dal do domu, som si dal pásce a potom som na ne stúpil a zabilo ma to, ale vtedy som mal už dosť dobré veci, ako neviem prezrádzať, aké zbranie sú tu. A mal som dosť veľa zbraní, aj brnenie. To vám prezradím až, no asi. Dúfam, že to zadržím v sebe a prezradím vám to až keď ich sám nájdem. Tak my môžeme vlastne šprintovať, ale teraz je to ťažšie trošku, lebo nám dochádza jedlo. No a to nie je dosť dobré. To nie je moc dobré. Tak. Čo by som mohla ešte hovoriť? Prečo bežím taký tu pás? Našli sme dom, presne preto to bežím tak. Chcem nájsť takéto všelijaké opustené domy a tak. To je dobré, nachádzať ich. Prepačte. No a tak sme rovno našli mačetu, máme mačetu, máme jablčka, máme toto, máme luk. Tak už sme našli celkom fajn veci. Máme luk a jeden šíp. Wača! Tak, hlavne, že sme našli mačetu. Ja zjem jablčka. Ja už tak máme hostia. Tak otvoríme dvere, tak a teraz ho rýchlo zabijeme. Znak druhý, toho ani neoddieram, lebo pred nimi sa dá ľahko utiecť. Hlavne, aby som asi nemal šprintovať. Dnešní, tí, ktorí videli kanály ako Dust TV a môj normálny kanál, ktorý asi odkaz na ňo bude v popise videa, ale neviem, či to dám vôbec.
No tak, ja som natáčal iba 15-minútové videá a jeden kamarát dobrý mi poradil, ako natáčať viac hodinové, teda viac minútové videá, môže byť, keď chcete aj hodinové. To treba napísať do komentáru. Potom treba, no nie treba, ale ak toto vidíte, tak hlasujte v komentári, teraz to musím rýchlo prešprintovať pred nimi, pred tými zombíkmi. Hlasujte v komentári, že či mám tento let's play natáčať aj naháňajte ma. Už ma jeden kusol, nechcem vykrvácať, rýchlo rozbijajte sa listy, au. Prvý je mŕtvý a teraz ešte toho druhého treba zabiť. Ne. Hneď sme vedľa domov, to je dobré, aspoň niečo. No a hneď mi potom napíšte aj do komentára, si pozrite video, hoďte kľudne nejaký lajčík, ale nemusí byť, keď sa vám nepáči video. Napíšte, že či chcete, tak máme bandáž, empatiken a antibiotika. Ani jedno teraz z toho nepoužijem, lebo viem, že jedno z toho, myslím, že antibiotika, keď zjete, tak vám crashne Minecraft. No a prepáčte, ale tento blok musím rozbiť, lebo chcem sa dostať donútra. No, našli sme aj coal. To niečo, vždycky lepšie ako nič. Našli sme uhlie, aj keď uhlie nám je úplne na prd. Môže to nejak zaháňať zombíkov. Že to hodíme na zem a oni pôjdu za uhlím. To by bolo dobré. To by, pokiaľ sa pozerá na toto video nejaký z tých, ktorí vymysleli ten mod, tak to by ste mohli urobiť. Že sa tam budú dávať uhlia. Našli sme väžu a dom. Rýchlo do domu, rýchlo zavrieť dvere. Že tu je nejaká zbraň. Tak máme niečo, tak máme mapu. Máme ďalšiu konzervu. Škoda, že sa nedá stakovať string. Zatiaľ nejdu na nás zombíci, no chcem sa pozrieť na mapu. Tak. To je takáto mapa, že my si ju budeme musieť sami luštiť. Ja som si myslel, že to bude taká. Tak čo je toto za knižku? Tak si môžeme písať, takže lol. Vidíte, to môže byť náš zápisník, že čo sme robili. Takže s tým sa nebudem zdržiavať. My by sme mohli vlastne držať aj tú mapu. Tak a bežíme s mapou. Pomoc. Vidím tam pozadí ďalší dom. Rýchlo zavrieť dvere. Tak. A rýchlo hore, dúfam, že tam bude nejaká strelná zbraň. Upsík. To nemal hovoriť. Nevadí, ale myslím, že som to už na začiatku povedal. Takže poznali sme sa s prvou zbraňou. A to je Remingtonka. Remingtonka je dosť dobrá zbraň. Dosť účinná na zombíkov, lebo na jeden výstrel ho zabije chudáka zombíka. Tak my rýchlo sem skočíme dole, no a ja bežím. Vidíte tú hubu? Oh my god! To je fail! Tak videli sme hubičko na strome. Trošku divné, sa mi ešte nikdy zatiaľ nestalo. Tak niektoré torčky sa takto hnusne bugujú, že budete musieť prísť k ním, aby sa pamätali. Tak už by sa nám mohla vykreslovať mapa. Emerald, hodí sa, keď nájdeme village. Si myslím, že to asi tak ľahké nebude nájsť village. Tak, zatiaľ nič. Nikde nikto? Som zombík. Tak, mŕtvý zombík. Vystrelili sme 2 náboje, jeden mimo a jeden do zombíka. Ne, som nemal robiť, ja nechcem strieľať. Už sme minuli 3 náboje, jupsík. Aj keď dobre by bolo nájsť nejaké AKčko, dobré. AKčka sú... ja som už prezradila, ako to bude braň, jupsík. Ja som blbec. Som dobrý, som strašne dobrý človek. Takže tak sme našli ďalšie nejaké vchody. Zabiť zombíkov, Veľa zombíkov!
Nemáme náboje. Ne, zatiaľ rýchlo do tejto viličky sa ukryť. Snake village. Naspäť, čo sa nám ten emerald hodí. Si kúpime od nich jablčka, od villagerov. Rýchlo by sme sa niekde tu mali skryť. Dúfam, že tu majú. Ja tomu hovorím, že muničný sklad. Takže sa to tak nevolá. To každý druhý vie. No, 6 melónov, ty si mi predal 10 čipov. To je dobrý. Zombík. Nechcem ťa! Zlý zombík! Bež preč! Nechceme ťa, nemáme ťa radi. No ide nám villagera? Či to sa mi iba vzalo? Musíme rýchlo zbiť. Nechaj ma. Ne. Ani sa nepribližuj! Ja nechcem umrieť. Nechcem umrieť. Ja by som mal ísť rýchlo. Nemajú tak muničný sklad. Nie, nemajú. Naháňa ma ten zombík hnusný, škaredý zombík. Naháňa ma zombíci škaredý, ďalší škaredý zombík na ceste. Pozor, zombík, lebo to zrazím. No ja by som si mohol od toho jedného villagera kúpiť oný. Ja rýchlo prešprintujem donútra do toho domu. Tak. Pamätám si, že tam bol strašne veľa zombíkov okolo neho, alebo to je niekde inde. Áno, je to veľa zombíkov! Neotvárajú sa dvere! No dobré, umrem, mŕtvy. Ďakujem vám, zombíci, že mi takto rušíte. Tak toto je ale nejaké iné kafé. No dobré. Tak som už bol. Som už vyraboval. Čakaj, áno, toto sme boli tak skoro pri začiatku. Tak som už bol, som si niekedy mohol nechať veci vnútri. Najlepšie je na tomto móde, že keď ste v noci, tak sa nespavnujú iné príšery okrem zombíkov. No, dá sa. Takže aspoň jedna dobrá správa. Tak ale ináč tí zombíci sú akože vážne drsní, oni sú strašne silní, tí zombíci. Tak som myslím, že ešte ani nebol. Sú rozsvietené torčky. Po A. A nie, nebol som asi to tak. Nebol. Tak našli sme nejaký dobrý nový. Dúfam, že tam bude aspoň armor. Takže máme pištol. Dobrá. Hodí sa. Hlavne tá pištol ma teší, tak nechcem otvoriť dvere. Tak a ideme rýchlo do tohto druhého domu. Hodí sa. Tak, tu sú zase baknúce torčky. Občas sa takto bagujú. Bejsbolka, máme bejsbolku. Si budeme mať zombíkov. Aj keď neviem, či je to silné. Myslím, že to moc silné není, nevadí. Je to tak sme neboli. Poď, otvárte sa dvere, zatvorte sa teraz dvere, pekne krásne, tak si dáme torčku. Tak. Ďalšia zbraň. Tak to už môžeme po nich strieľať. Musíme šetriť zbraňou. Ja sa ich tam bojím vonku. Strelím. Raz. Na koľko nábojov? To nech na 2. To není všeličo dobré. Už ma porezali a teda poškrábali. Neporezali ma. Museli mať nožiky, aby ma porezali. Tam ten zombík mi dosť vadí. No, trafil som dobrý. Tak, to zatvoríme pekne, musíme si byť vždycky istí, že tam hore nikto není. Keď dúfam, že tam je torčka, ja vždycky hore. Takže nemajú šancu sa to tak spavnúť, hej. Nemajú šancu. No tak toto ma dokáže dosť naštvať. Miejte si náboje, aby ste sa sem dostali a nakoniec zistíte, že tam nič není. Sami myslím, že ešte niekdy predtým... No stalo sa mi to už raz, že som mi prišiel k čestke a tá bola prázdna. Aby som si mal najesť, aby sa mi doplňoval život. Tak a to šprintujem rýchlo.
Dúfam, že nájdem tú dedinku, lebo si pamätám, kde som umrel. Musíte si strašne dávať pozor na týchto zombíkov. Sice sú pomalí, ale najhoršie je, že ako je tá tráva, tak máte dosť veľký problém ich zbadať. Aha, vidíte? I oni sú skoro neviditeľní. Tak budem placeovať aspoň torčku, keď pôjdem. Aby som vedel, keď idem. Tak. Sme mohli ísť sem niekde. My už natáčame celkom dlho, pokiaľ viem, asi. Natáčame dosť dlho, tak... Prepáčte, ak počujete, že chodí môj pes. Neviem, čo sa mu stalo. No... Tak my by sme mohli ísť ďalej, ten trošku menšie lagy. No a my sa si vidíme na budúce, tak...